Jo. Máme tu dvoch lordov. Jeden je Lord Fiesco, ktorý je Lord Justicer. Je Justicier? Povedzme tak. Dvaja lordi. Prvá otázka do chatu. What is Inan? Inan je nová testovacia malá mŕtka. Mal som tu čest tým hrať divízii od jedného nemenovaného pána, ktorý má testovacie lodičky. Áno, vyzerá to ako Austin, má to smog a má to 10 torped na obi dvoch stranách, tak na jednej 10, na druhej 10, takže 20 a má to reloader na torpeda. Takže 40 torped z Yuanga, keby niekto chcel. Takže je to v podstate nová panazíska, v podstate sranda, ktorá príde do hry. Každopádne myšlienky ukážeme Inana, aktuálne ukážeme si Montanu. Ja teraz normálne rozmýšľam, keď mi došlo tento replo, že či tá Montana začne, mi toto trošku zrýchlim. Že či konkrétne, akože tá Montana začína byť nejaká hodne hratená. Akože lebo... Všetci tu nejako Montanujú, teraz sme hrali aj tie klanovky. A musím povedať, že kámo, tam normálne sme si hovorili, že prečo tí ľudia brávajú tie montany, veď ako hlavne na tých klanovkách a podobne potrebuješ pre Boha preraz na tie lode, však tam keď chceš hrať tie vyššie ligy samozrejme, tak tam tí ľudia vedia čo s tým, kde majú robiť. Aha, mne to ukazuje full speed, ale nejde full speed, ja som to zrýchlil, lebo som si myslel, že je ako, že ideme pomal, my ideme akože pomalšie. No a preraz na tých lodiach samozrejme znamená, že automatická voľba je niečo typu Yamato, Shikishima kvôli tým delám a prípadne samozrejme Ohio alebo Thunderer, pretože ako tie delá potrebuješ, tie lode, nikto ti tam nechodí broadside a la Renkedy aktuálne. Takže akože veľké počudovanie práve, že niekto bráva Montanu. A že nie, není to jeden, hej. Že zrovna tých ľudí, ktorí hrávajú aktuálne Monta do poslednej doby je šialene veľa. Samozrejme, tu je Nakimov. Nakimova som ešte oficiálne nerobil solo recenziu na ňo, lebo som vydal jedno videjko a možno vám to videjko schválne chytím a možno ho len prekomentujem. Teraz bolo vidno, čo vlastne spravil. S tým Nakimovom. Ja musím povedať, že ako ťažko sa komentuje na Kimov, čo sa týka hrateľnosti celkovej, pretože na Kimov je šialene, šialene silná loď a ako náhle chytíte takzvané priaznivú situáciu, tak tá loď proste pokiaľ sa ukáže v plnej kráse, tak to je ako všetky ostatné lietadlovky sa môžu zrovna zaparkovať do prístavu proti nemu. To si možno samozrejme asi možno spravím radosť tým, ktorí ste nemali možnosť vidieť to špeciálne video, ktoré v podstate už som uverejňoval. Hovorím len, to bolo robené kvôli NDA statusu, to bolo robené len pre predplatiteľov pár dní vopred, ako tá loď vôbec vyšla, tí mali tú česť. Ja som myslel, že spravím taký nejaký... Nie je to pravda, vidíte? Ja neklamem nikdy. V podstate Nakimov asi rozmyslím, takisto tak som povedal, že rozmyslím si ešte Gibraltar a Toulouse. Gibraltar je taký akože hrateľnejší pre mňa ako Toulouse, ale tá Toulouse mi nedojde úplne najšťastnejšia voľba, hlavne nie za tú porciu uhlia, ktorá tam je. Keby to bolo za frička, tak OK, ale myslím, že zrovna na to uhlie to není úplne šťastný výber. A aj napriek tomu, že tá loď môže mať nejaké, povedzme, že skryté radosti. No, my sme začali celkom pozitívne s tým, že ako nahitovaná lietadlovka a vyprázdnená celá táto strana, to je fajn. Na druhej strane vidíš, koľko tá Shima dostala. Neviem, či to bolo asi od toho Minotaura kompletne, takže bohužiaľ. To je to, čo som spomínal. LOL, tam je ešte Harugumon, no tak to je bordel. Juuu, Shima je dead. Shima je mŕtva, tak to už je. To Harugumon ju rozseká. Nerozseka? Ale hej. Shima v kombinácii s Minotaurom, kámo. Na druhej strane Inan už je dead, lol. To je tak, keď si nedáš pozor. Harugumon nám tu chodí vyfarmovať, či má ešte sila poslať torpeda. Boh vie, či všetky je správne.
čo to vidia moje oči? Že by ti toto, kámo, vyšlo? Tak ukáž. Normálne. Toto. To, keď je nenaželaná letadlovka a chce ísť dopredu. A ju tam svieti odzadu ponorka. No lol. No už dostala niečo tá letadlovka, samozrejme. No jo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 j
ponorka, ktorá tam proste torpí tú Montanu. Vidíš, v tomto, jak tí ľudia strašne nadávajú síce na ponorky, ako... Na druhej strane vidíš, proste na tejto strane Hargumo sa vykašľalo úplne z Minotárov na ponorku, išli na kraj mapy. Keď to zoberieš úplne praktická proste rada, vidíš, ako sú uspôsobení lordov túto tým, jakým spôsobom je aj tie dedečka, že chodia postať aj s tými ponorkami, aj s tými križníkmi. Enemáci sa proste rozhodli ísť po krajoch, nechali celý stred mapy voľný. Samozrejme, krásna pôsobnosť proste domácich ponoriek. Jako pofarmený Nakimov, ale nie je dofarmený a nie je zabitý. Čože ale veľká, veľká škoda v tejto chvíli. Pretože nechcem byť úplne že hnusný, ale viete, že hrám rád lietadlovky aj všetko, ale ako náhle proste dáš takúto, máš takúto obrovskú možnosť zabiť lietadlovú loď desiatkovú, kámo, hneď zo štartu, tak to už hej, to sa proste oplatí. Odzadu ide to Hargumo, ja osobne by som teda staral to Hargumo, pretože Hargumo je proste mŕtka, nechceš byť farmovaný a hlavne Hargumo ako chabar chytajú plné peny, takže to by som akože, to je práve ich nevýhoda obrovská, oni neviem pre akú príčinu to vtedy bolo dorobené, takže vzhľadom na to, že Wargaming si povedal, že to sú šialené dva gamboty, ktoré sú extrémne, ja neviem či silné, prebustené, alebo ako si to vtedy oni chlapci ospravedlňovali, tak proste povedali, že tieto dve DDčka nebudú mať tú úpravu, ktorú dostali všetci ostatní v tej chvíli, že budú dostať maximálne overpeny. Čo znamená 10 nový damage oproti pôvodu, ale môžu dostať plnú salu z tých HPček, fakt akože výmaz. A že sa to stáva sa to pomerne často, pokiaľ tieto DDčka prídu. Pretože ty pokiaľ chytíš dobrý sústrel na tej bitevke, tak tie normálnu DDčku narveš obrovskú porciu proste poškodenia. Obzvlášť teda na toto je napríklad tá Montana úplne skvelá, to treba povedať. Že v tomto prípade tá Montana voči týmto maličkým dedečkám, pokiaľ je to na tú blízku vzdialenosť, povedzme pod 10 km, no pokiaľ by to už bolo akože ešte bližšie, tak to už úplná samovražda pre dedečko, ale aj na tých 10 km, kámo, tá Montana vďaka tým 12 granátom fakt dokáže narobiť šialené peklo. No a v prípade Haruguma samozrejme a Chabara je to úplný bordel, klasika, Minotauro vymazaný, pekne. No, musím povedať, že celkom ako taká pohodová hra doteraz, pretože síce ho niekde sypalo Hargumo, ale v podstate on si za to spravil aspoň nejakých 40 tisíc na lietadlové lodi, ktorú dobuchal, čože samozrejme akože výhoda, do toho požral nakoniec Minotaura, ako čo chceš, 96 tisíc na Montane, prešlo necelých 9 minút, ešte teraz bude 9. minúta, na mod ide, takže fajn. Moskva sa nechala vytorpiť Hargumom, to už není veľmi fajn, ale... Potom, čo od včera pustili rankedy a ja som sa pustil do rankedov, musím povedať, že opätovne som prišiel jak Alenka do ríše divov. Kámo, kde ti ľudia... Ja sa divím pri niektorých, že vôbec vedia nájsť to tlačidlo, kde sa zapína počítač. Jak to ti ľudia môžu proste robiť týmto spôsobom, To je proste nechutnosť, doslova. No čo, však mieríš na Neptúna, kam ideš? Stalingrad ti ide, ale to je čistý brodcej, poď. To je ono. Bum, bum, bum. No, to by mohlo zapadnúť. Pokiaľ RNG dá, tak Stalingrad dojde tak o 50 tisíc. Nedá. Stalingrad už točí, škoda. Škoda ho, papľuha. Keby nebol Stalin vytočil a ty si to poslal o pol kilometra dopredu, kámo, tak ten Stalin by bol, že to by bol ale krásny, to by bol nádherný hit. Mne sa totiž to strašne, strašne vždy páčili na tých bitevkách. Dva faktory. Ani nie to, že to nejako potankuje takzvané debilovzdorné, alebo blbuvzdorné, ak sa hovorí pekne. Ale hlavne to, pokiaľ sú dva momenty. Buď dokážeš narvať nádhernú salvu na veľmi veľkú vzdialenosť,
A to sa nám sem tam podarilo ešte na starých klanovkách pôvodných, to určite som aj tie videá dával, aj niekde na YouTube určite sú. U mňa, kedy fakt akože začnem sa klanovky a ty rovno vymažeš nemácky krížnik. To boli kámo časy, že čo... Normálne na ranu. To bolo proste, že bol tam india, že odrazu nám láske, že sa ani hrať nezačala chudáci, nedošli ani ku kepu a ty už si mu proste vymazal kompletne krížnik. No, pokus číslo 2. Škoda, ale Stalin si došiel pre tie torpeda krásne. Kámo, tak ten Stalin je takzvaný ako... No tak nič. Stalin to trošku prehnal. Kámo, to je... LOL, dívejte sa na tú minimapu, normálne vám to zväčším. Yoshino Minota Republika Hindias do toho Shima. A oni tí enemáci normálne do toho pušujú, oni tam majú proste lode, ktoré má všetko toto má. Torpeda, dela, všetko tam je a oni do toho normálne pušujú jeden po druhom. Prvý z toho odnesol Stalin, odzadu ešte ide na pol Colbert Hindias, do toho je niekde tá ponorka. No lol, lololol, no toto je... Enemáci chytili proste slinu, že my si to pušneme a bude to príjemné, no neviem teda či. My to 3 dní hľadáme teda, že to koho vystrelíme síce, ale... No, dobre. Na Hindias sa to teraz letí úplne ukážkovo. Hyňa spoď, buď kamarát a nemeň smer, ja si myslím, že 10 000 zápeček na 10 stačí jednu narvať. Letelo ti to krásne. Jak hovorím, úplne presne. To bolo vidno. Proste keď to vidíš, ako náhle namerite správne na tú loď, alebo zase ako hovorí pán Uslan Ruslan, že stačí dobre mieriť, to je presne tento moment. Ako náhle si správne na tú loď namerite, tak proste odmenou vám je vždy akože dobrý výstrel, respektíve dobrý damage, a pokiaľ tá hra nechytí tú takzvanú tú opičku z RNG, to kostičko, že vám to proste nepripíše, alebo z nejakého divného dôvodu postavenia planet a všetkého okolo vám to proste buď netrafí loď a podobné veci, tak za každým proste trafíte fakt niečo úplne epické. A ja sa vrátim k tomu, čo sa mi na tých bitevkách hlavne vždy páčilo. Buď teda to boli ničivaky na blízko, alebo obrovské mordy na obrovské vzdialenosti. Proste pokiaľ dokáže toho človeka len tak dovypínať normálne na 25 km alebo 22, 23, to je taká radosť, že to tam niekomu proste zahlušilo. Pozri sa, Montanka, nie, ešte sa dotočí do toho. Chápete tomu? On mu vystrelí plnú bočnú salvu a on sa mu normálne ešte aj potočí. Pre istotu, dovtedy dostával málo, lebo ho to dingalo. Lebo proste, že ak pancier funguje a tá Montana práve s tými slabočkými deličkami, akože rozumieš. A teraz proste pri tej poslednej, keď mu ostáva úplne minimum HPček, tak on sa ti ide normálne, kámo, ešte sa potočí, to je celé špatné. Tuto čakanie nad tým chabarom nechápem, predpokladám, že ako tuto asi radi nestrelame dedečka, lebo to bolo aj predtým s tým Harugumom. Neviem, prečo čakáš vystrelom, no by som už akože dávno strelal. Ty potrebuješ proste tie malé dedečka upratať, hlavne v prípade Haruguma a Bachabara, akože tam už by to letelo okamžite, tak aspoň Colberta s nápom. Colbert má nevýhodu, Colbert má šialené dobré DPM, ale presne kvôli tomu je jak Minotaur, proste to je kartón. tá loď nemá absolútne nič, čo by ju proste, pozri sa. Kámo, Tu za necelých 9 minút sme mali skoro 100 litrov, teraz prešlo ďalších 5, už máme Krakena. Jako normálne človek rozmýšľa nad tým, že kde sa tu proste stala chyba. Že či tí animácii akože si povedali, že táto spolupráca je absolútne výhodná. Sice jednostranne v tomto prípade, ale akože o čo im ide konkrétne. Toto je celkom akože hodne príjemné a to si ešte zoberte to, že v podstate mohlo to začať tým, že by rovno zabil akože lietadlovú loď. Neptun konečne aspoň pochopil, že keď na ňo letí, tak nemusí ísť rovno jak Pako a má použiť práve tie tlačítka, ako by sa tomu vyhol. Toto je vec, ktorú si neuvedomuje veľmi veľa ľudí a toto je rozdiel medzi dobrými hráčmi a takými tými nie úplne jak to povedať, tak nejak... Argumo zabijam, akuriu. No. Strelame aj dedečka? Super. Konečne. No vidíš? Nie, 4000 doby. Jo, toto je... Dopoviem to, skúsim to povedať takto. Veľmi veľa ľudí proste hrá spôsobom, že
strieľa na nejakú loď, on síce správne povedzme zvolí tú taktiku, že nepušujem do ňoho ako samovrach, ako odídem smerom preč, ale fakt veľká väčšina ľudí pri odchádzaní smerom preč nemení smer. Drží ten smer rovno, rýchlosť na plné pecky a proste ide, ide a ide. A tí ľudia si neuvedomujú, že v podstate pokiaľ ty máš ten tvoj zameriavač a pozeráš sa na to jednomackú loď a ty vidíš, že tá loď proste nemení smer, drží kurz, je extrémne ľahké si v podstate nájsť tú správnu polohu na strieľanie, to znamená predmierím alebo takto to otočím, hen takto vytočím. A ako náhle si nájdeš tú správnu polohu, tak už tá utekajúca loď ti môže byť úplne uprdele, pretože pokiaľ ho vieš správne trafiť, tak ho proste trafíš úplne brutálne. A toto je veľký rozdiel medzi, práve si všimnite tých extrémne dobrých hráčov, keď to zahrajú hlavne pri kajtení. To je práve ten moment, čo mu sa hovorí kajtenie. Vy odchádzate, ale meníte smer, meníte rýchlosť. To znamená, nenecháte sa zadarmo doslova triafať. Hej. Toto sme teraz strelali na Neptúna. My sme ho aj dokonca trafili, ale bohužiaľ nie za také bomby. Tu sme dali protiponorkové na ponorku. Keďže tá ponorka nám tam stále žije, Minotaur teraz zabil, dobre. My sme sa teraz vyuhlovali voči Neapolu, ktorý sa bičol do ostrova, takže ako toto už si len počkáš. No. Toto rátame s tým, že Neapol sa nerozbehne. No ukáž. Trochen smola. Tentokrát to bola ale smola, pretože nebolo to úplne špatne namierené. Tam teraz trošku bola tá kostička, že tie granáty vyzerali, že absolútne nedomieril ani jeden, úplne to letelo kade tade. Takže smolík, v tomto prípade Neptun mohol byť akože zakilovaný. Čož by až tak aktuálne nevadilo. Vidíš, že nemacká lietadlovka medzi tým proste chcipla aj všetko ostatné. Yamato sa veľmi zle preráža, ja osobne, dobre zvolil hečka, ako reálne, keď niekto pozerá na tie bitevky, ja som to povedal miliónkrát, ako náhle máš lode, ktoré proste neprerazíš delami, to je napríklad v tomto prípade, to Yamato proste ide čumákom a tá Montana má na výber APčka a strieľať mu doslova nadstavby, aby mala damage, pretože ona ho čelne niekde na úroveň mora neprestreliť, nemá šancu penetrovať proste pancier Yamata, určite ani s týmto uhlom. To by bola ťažká losť, keby tam niečo normálne zapadlo. Ale, ako náhle prepne hečka, tak ste videli Salva 9000 s ohníkom vybavené hotové. Hej. Ja osobne by som s Montanou rašoval Yamatou, pretože Montana je obratnejšia, lepšia, rýchlejšia a hlavne ten sústrel, keby išli 1v1 v podstate na bok na ten Brawling, tak samozrejme tá Montana proste vždy vyhrá to, ako Yamato bohužiaľ nemá šancu. Aby Yamato, kým by reálne natočilo tie dela a všetko ostatné spravilo, tak by to trvalo 200 rokov. A v tomto momente si mohol strieľať, ja si myslím, že ako to nemáš o čom, ja mám to posledná loď, máš 44 tisíc. Máš tam ešte heal, ako to už tam ale letie tá salva ako vado. No neviem, či toto je dobrá salva, poprvé točí a po druhé ty vole. Ale tak, ty vieš, že by? Normálne odpadnem. No ale normálne dobre namierené, lol. Za to mierenie máš plus 1, pretože som fakt čakal, že ho doslova, akože hodíš mu granáty dopredu moc. A on ti normálne otočil pekne. No keby netočil tým pádom, tak dostane peknú dardu. No. 51 sekúnd dokonca. My máme si celom 5. Akože v odzovkách len 5. Niu. Tak 6. No. Ja musím teda opätovne povedať, že celkom som z toho taký, akože, že zhalúzený, pretože hovorím, poslednú dobu strašne ľudia hrávajú Montanu a mne sa zdá, že s tou Montanou musíš ten damage doslova upížľať, že nie je to také jednoduché. Áno, keď ti idú križníky broadside, pokiaľ ľudia nemenia smer a fakt plávajú rovno, tá Montana je na toto kladivo, to je v poriadku, to je to isté ako sláva. Za ruskú stranu, ktorá má práve brutálny sústrel a práve má tie isté dela ako Montana, až na to teda, že disprezia Sigma odslavie trošku úplne niekde inde. Každopádne Montana už za tieto výkony, keďže Montana fakt patrí k tým najslabším bitevkám na desiatke, už predtým to bola topka, dneska to patrí akože hodne k tomu úplne že horšiemu priemeru, tak pozri sa, ako to vyzerá, 3200 base expo, kámo.
Ja keď som pozeral teraz ten replay a videl som vlastne tú tabuľku, mám celý čas na mysli, hovorím si, že ako, kde si dával dedečka, kde si strieľal, alebo kepoval, alebo niečo, že odkiaľ ti tá hra vyrátala 3,2, akože base expo, ja nechápem, ale ako, ja ti gratulujem, pretože 6 kg krakeťak s Montanou, 2 kilečka doma, ako není o čom, dokonca pekné tabuľky poslal. To sme dostali, toto. Čo sme dostali? Kremlin. Chcel im poslať asi kapitána na Montano, poslal mi kapitána na Kremla. Alebo? Alebo to im poslal kapitána na Kremla s tým, že... Inak na Kremla sa nedáva otočenie veži. Lebo Rusi ich točia najrychlejšie. Je to fičura, ale nemusíš to mať. Ja si myslím, že to je kapitán normálny na Montanu. Kámo, to je kapitán na Kremla. Tak mladí, tak... Tak máte taký takzvaný Kinder Surprise. Alebo Warship Surprise, Marek. Pozeráš replay na Montanu a vidíš kapitána Kremla. Každopádne, 3200 bezexov z Montanu je veľmi krásny výsledok. Fakt, akože vždy, keď niekto zahrá dobre z Montanu, ja som spokojný, pretože Montana je hodne, hodne podceňovaná. A v tej mete, keď už došlo Yamato, kámo, tak to Yamato malo obrovský... Tam si treba uvedomiť moment, ja nechcem to video nejak predlžovať už, ale treba si uvedomiť moment, že v časoch, keď bola Montana s Yamatom, akože úplne topové bitevky. A do toho sa blížilo, tuším, Gekačko bola tretia, kým došla Ruská na biteviek, potom Francúzi, medzi tým ešte boli Francúzi. A ono, keď toto celé prichádzalo do hry, tak v tej chvíli si mal fakt Montanu Yamato. A to Yamato nemalo legendárny modul, to Yamato strelalo brutálne krivo tie granáty. Vtedy tá Montana doslova kráľovala, pretože síce mala diela slabé, ale keďže v tej hre neboli šialené také veci ako Moskva, Stalingrad a veci, ktoré na čumak nepenetruješ, tak ty si doslova na čumak trhal proste demojny, všetko si ničil, ty si nemal problém. Tie tvoje 406-ky proste boli absolútne geniálne, tak ako v reále v podstate to boli najlepšie diela, ktoré kedy vyrobili, pretože Tridajová, ktorá mala tie 406-ky nasadené v reále, samozrejme boli považované za absolútne najlepšie diela a neviem, či tuším, to nebolo hodnotené lepšie vďaka tej, neviem, či velocite, alebo všetkému ostatnému, že vraj mali byť ekvivalentné k tomu jamaťackému 460 mm šialenstvu, ale keďže tie diela z Yamata v živote nevystrelili vlastne oficiálne, chudáci to nestihli, čož teda na jednej strane možno škoda, že nikto netuší, že všetko len teória, aj napriek tomu, že tá loď existovala. No tak v tej teórii to bolo takisto, proste Montana mala osočené diela, ktoré fungovali, a do toho bolo Yamato, ktoré malo krivú disperziu, tak ako tá Montana bola top, ale odkedy pribudli všetky tie šialenosti od Yamata, Shikishimi, Conquerora, Thunderera, Kámo, Republiky, tam to aj nehovorím o Kremlovi, ani keď došiel, Kremlin keď došiel, to bol čistý Terminátor, tak tá Montana v konkurencii so tými bitevkami proste úplne ostala niekde zabudnutá, zaprášená, ako to, že tam dali druhú lineu s tým Vermontom, viete, aké mám názor na Vermonta, ja bych to vymazal najradšej z kompletnej celej hry, je to je tak neužitočná, zbytočná bitevka, že pomalé, neobratné, kokos, je to, jak keby plával celý ostrov Manhattan po mori, to je úplne nechutné. A to, že mu dáte síce baráž a že mu narvete 457 mm kanóny, že konečne aspoň nejakú ráži, ktorá aspoň teda niečo urobí, ale 40 sekundový reload do toho, tak to je normálne výsmech, kámo. A do toho postavíte japonskú Shikishimu, ktorá má 510 pre istotu a reload máte na 20 sekúnd, alebo Thunder je 20 niečo sekúnd reload. To sú proste tak neporovnateľné tie lode, a že stále v tejto celej kombinácii všetkého tá Montana je proste úplne niekde zabudnutá. Ja si myslím, že Montane by mali proste zlepší reload. Nemeniť delá teda, nechať jej delá aké má, ale reload dole o 5 sekúnd, aby to bolo konkurenceschopné, lebo ako dá sa s ňou hrať, stále sa s ňou dá hrať, hej, len to je, len hovorím, v kombinácii, keď proste iné bitevky idú, hlavne aj v tých klanoch, keď to vidíš, kámo, tie Montany ti neurobia nič. Ty si sadneš do Yamata, postaví sa na čumak a Montana sa môže akurát tak plávať kam chce. Ako náhle namieš dole po ten čumak, po tú prednú provu, kámo, rovno Citadelia. Ona ti čelny maximálne hečka dá a tie čelny dá Citadeli, takže. Každopádne, Lordikovi ďakujem pekne za videjko, dobrá hra, GG pane. Budem sa tešiť na ďalšie videjka, lebo ty vždy posielaš také fajnotky, takže ďakujem, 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 myslím, že ľuďom sa musí páčiť. A my sa počujeme v ďalšom videjku, pa pa!